Tri uhly pohľadu, lebo napríklad tá matka sa mi písala tak, že až s takou občas nenávisťou som písala o tej postave a povedala som si, že nesmiem ukázať iba čiernu, takisto ako ani otca nemôžem ukázať len na takého ustupujúceho, submisívneho idiota. A proste musím ukázať, čo každý z nich má v sebe aj dobré. Preto sú tam vždy tie tri uhly pohľadu na jednu situáciu. A čo sa týka divadla, tak ako divadelnú hru si to úplne zatiaľ predstaviť neviem, to by musel niekto asi povypichovať tam nejaké to, ja už sa divadlu ako režii vôbec nevenujem, ale musel by niekto povypichovať asi len nejaké určité pasáže, alebo toto, neviem si to komplexne predstaviť, urobiť na divadle. Ale pôvodne som to písala aj ako filmový scenár, ja som súbežne, alebo snažila som sa tú knihu adaptovať do filmového scenára, keďže som študovala scenaristiku.